to krásne zdá. Čaute, Česká republika! Modlili sme sa, sme spievali, svedectví sme dali. To je všetko. Poďte ďalej. Mala som do starosti, 10 detí som vychovala sama. Bez chlopa som na nich robila ja, lebo mi manžel zomrel, mal mozgovú porážku. 15,5 roka som ho na chrbu nosila. Na záchod som ho nosila, lebo nemáme záchody také doma. Ale tak som ho nosila až do lesa. A keď sedel, tak som ho musela za ruky trimať, že by sa nevyvrátil. To tak, keby ste postavili drevo a vyvráti sa to drevo. Taký on taký bol. Vôbec nechodil na nohy. Nesedel. To jak keby sa decko narodilo. Taký on bol. No poviem vám pravdu. Manžel mi peniazy nedával. No a potom mi prišiel Ježiš Kristus povedať, aby som svoje ruky podvihla, aby som išla za tým pastorom. Diabol pokúšal, nie? Íď toto rob. No a my sme počúvali. No a taký môj manžel taký bol, že on ma naozaj ťahal a bil. Napríklad, poď, ideme do lesa na drevo. On ma tam bil. Vyzlekol, bil. A jak som prišla domu, ja som ho potom dobre vyfackala. Ja som ho vyfackala. A to, kto robil diabol, nie? To všetko diabol. Kúkajte, ako Pán Boh potrestal, že on teraz tam leží, je zahrabaný a ja žijem. Chvála Pánu Bohu. Ja žijem. Paciana tu sawa deva kana paciana wa Maria deva foi Mariana a mediana vai tudo Aleluia, slava. Slava su che dava, Voi nas vale, voi ne slucate spune-mi kada iubite putere, che te înjuravi, uite tique, să le încame în popoză de filuna, dați de cole nu fac, dați de iazi Слава, слава тебе, Пане. Аллилуйя. Средний модель там уже, колодки, верно служебника чистые. Дотикнike lake. Kad tamo uzdravi me kod da ciknuo 6 ljubje stanov devla, a ne ti li vjerate baravu pe Ježiš. A do napiš. Bobosía, Santa Gloria, Andunal, Jesus Cristo, te la ponía de la nila cruz, poco Andunal, Jesus Cristo, Napoli, Jesus Cristo, de ducha, Napoli, na sveti ducha, Kogra Babashia, Santa Gloria, Andunal, Jesus Cristo, Kogra Babashia, Santa, Kogra Babashia, Santa Andunal, Jesus Cristo, Andunal, Kogra Babashia, Santa Kogra Babashia, Santa Gloria, Halleluja, Halleluja, Kogra Babashia, Santa, Kogra Babashia, Santa, Halleluja. Kogra Babashia, Santa Gloria, Kogra Babashia, Halleluja. Čaute! Jednou se to krásne zdá. Čaute, Česká republika! Pastor, ty si tam? Pastor? Pastor, to je Paľo. Som aké pe služba, Janes, a kada ja razvoj sa vo štábo ste kamerino, kuda so predtým je, Janes? Nož aký? To je hojná. Vače, peňol hojná, Vače. Čau, pastor. A poženíme. Amen, dýka zrado hele gažen. Náče amen. Amen. Poklad beše na peske a vypnená je kamera, aby máme problémov. Takže sa orientujeme. Dobre? Takže chvíľku, môžete na chvíľku vypnúť kameru? On je zrúňaný.
je poslaný od pastora, viete, zastupca ako vedúci. Pastor Johnson. Prichádza, má prísť, on, moje číslo zná, pastor, zavolá mi, Emil, čo najviacej zhromažuj, príde pro vás autobus. Prečo? On si robí videokazety, on tú videokazetu posiela do Ameriky, že keď on má ľudí, on je podľa ľudí placený. On dostáva za to plat. No tak keď dostáva plat, tak on miluje Boha. A toto sa mi nepačilo, keď na vás povedal, a to tá kazeta, čo s tým? Na čo je? Na čo je? Na parádu je, že na zástavu. On môže posielať kazetu do sveta, že by o nás vedeli celý svet. A my nemôžete, že by o nás vedeli. On vravel, že Boh mu tak kázal, ako rozprával v osňoch, že ako on je pastor. Že môže byť pastorom. Ale že on kradol a vykradal alta, tie rady a také dačo. To nie je pastor, nie? A čo ja som nekradol, prečo ja nie som pastorom? To je rozdiel. To je rozdiel. No tak neviem, či pochopí toto. Choďte teda, čiňte mi učeníkmi všetky národy, krstiať ich meno Otca i Syna Ducha Svätého. A hľa, ja som s vami po všetky dni a do konca sveta. Amen. Čo to znamená? Keď povedal Pán Ježiš Kristus, choďte, čiňte a zvestujte všetky národy. Chceme zvestovať každému. Keď sa mu nepáči, ide domov. No, a ja budem ďalej zvestovať. Napísané je aj v Biblii, choďte a zvestujte. Mojom mene, aby ľudí boli zachránení. Kde je tá láska? Boli peniazoch, že by Ježiš nám dal peniaze, my sme prijali Ježiša z celého srdca, pretože ho milujeme a máme ho rádi a chceme s ním žiť aj umrieť, pretože on predáva Ježiša za peniaze, náš pastor. Aj ten kazateľ, všetko robí pre peniaze. A jak ja mu mám dať 400 korún, keď ja nemám sama z toho žiť? Ja tiež mi dám od hladu. No jak ja mu mám dať? On je taký teraz parádny, že si kúpil auto za 500 000 korún. To aj viac stojí ten auto. To asi 1 milión, alebo 2 milióny, neviem. Za 2 milióny si kúpil také auto. No a teraz už má také obleky, všetko značkové má. Kresťan, chrám Boží. Či neviete, že ste chrám Boží? Duch Boží prebýva vo vás. Kto kazí chrám Boží, toho skazí Boh. Amen. No áno, je to tak. Už by som nemal čo jesť, ale tak by som toto nedokázal. Lebo bojím sa Boha. Čo hovorí Boh? Že aby sme nekradli, aby sme nenavideli druhých, aby sme sa milovali všetci navzájom. Či to je Róm, či to je Gáďo, to každého miluje Boh. A ja musím tak milovať tiež takisto. Romáleme tu będzie pena, mal ten tu to oklamil, nedajte sa oklamať. Lebo Ježiš Kristus je pravý Boh a kráľ spasiteľ. On je pastier. Nie, dajte si pozor na falešných prorokov, lebo oni chodia pre peniaze. Amen.